Ukażcie mi monitor! Ciao. Nie ukażę. Co ty robisz? Wiesz co, ja cię sleduję. A zaujímalo by ma, na co się tak brutálne sústreďuješ? Tu kontrolujem si maily. Fakt? Hej. Lebo si vyzerala, ako keby si vytýčovala nejakú super tajnú misiu. Bože, máš veľmi bujnú fantáziu. A pre tebe mi bujne ešte viac. Ty mi fakt neukážeš, čo tam riešiš? Musíš sa veľmi nudiť, keď vypočúvaš vlastnú frajerku. Ale áno, nudím sa. Na hranici skapal pes, nikto neprekračuje rýchlosť, nikto nepašuje, nuda. Tak vieš čo? No? Že si to ty. Priznávam sa k zločinu. Dnes idem s Jerkušom do lesa preveriť jedno miesto, kde ide zasadiť jednu zázračnú bylinu. Wow, super. Dúfam, že bude aspoň na zozname psychotropných látok. Tak to vôbec má hrozne dlhý latinský názov a... A tak tam som skončil. Dobre. A to je kde? Myslím, že nechťava. No tak to netuším. Už som tu pol hodinu a nikto nikde ešte aj. Kávu som si musela urobiť sama. A dáš si ešte jednu? Áno, prosím, kapučino. Vaša služba, madam. A mne daj jednu viedňovskú, prosím ťa. Čo? Nechcel si prácu, Mážu?